Ahojte, som Veronika a študujem na Fakulte informatiky informačných technológií a teraz vám ukážem niečo, čo milujem na našej fakulte. Veľa ľudí sa ma pýtalo, prečo som si vybrala Fakultu informatiky informačných technológií, predsa len som dievča, že vraj tento odbor je len pre chlapcov. No, myslím si, že to nie je len o tom programovaní, je to aj o tom, že robíme veľa zaujímavých vecí a ako dievča a s takouto informatikou naozaj nemám starosti o svoju budúcnosť. Nechcem nútiť dievčatá, aby študovali informatiku, ale chcem, aby vedeli, čo tá informatika je. Väčšina ľudí na svete nevie, čo je to informatika a má také divné predstavy o tom. To sa mi páči na software, že sa dá niekoľkokrát použiť a recyklovať. A vyberiem si zo starého kódu to, čo potrebujem, a robiť nový kód. Je to taká ako morfovanie. Mne sa veľmi páči to, čo robím, tá informatika, aj keď som to študovala, aj teraz, keď už pracujem, preto, lebo tá žena v tom pánskom informatickom kolektíve vie strašne veľa nového priniesť, taký iný pohľad na vec a ona v tom kolektíve pôsobí v podstate aj ako katalizátor a aj ako moderátor, keď sa niečo začne robiť príliš zbrklo, alebo práve, že sa príliš nevie človek pohnúť z miesta, tak tá dáma tým, že má iný pohľad na veci, to dokáže veľmi pekne pohnúť a posunúť niekam inám. Učila som sa, že informatik ako človek môže svojim povolaním veľmi pomôcť aj ľuďom, aj spoločnosti, aj k dobru nejakej veci a to sa mi veľmi páči.